chcela otvoriť tento rozhovor a uvítať všetkých vás a nás v tomto našom priestore v Aureji, ktorá je veľmi blízko Dunaja. Ja tomu hovorím, že je v objatí rieky a kúsok aj od sadu Janka Krála. A je to priestor, v ktorom sa stretávame so ženami a robíme to samé tvorivé, zaujímavé veci. A vznikol s tým zámerom, aby ženy boli spolu. No a dnes ešte získal taký ďalší bonus, tento priestor, že sme z neho urobili také tvorivé, kreatívne štúdio, foto-video štúdio pre náš magazín, ktorý je veľmi dôležitý, pretože chceme ním inšpirovať a prepájať a ukazovať zaujímavé príbehy žien a posúvať to takto svetu, lebo si myslíme, že je to dôležité posúvať dobré správy a inšpirovať sa navzájom. A preto tu dnes vítam Aničku Ďarmaty. Vítaj, Anička. Ďakujem. Som veľmi rada, že si k nám dnes prišla a o kúsok skôr, lebo ty si človek, ktorý chodí skôr. Nepoznám veľa takých, ako si hovorila, že aj vďaka tvojmu tatinovi. Ja som hovorila, že tvoj tato nemohol byť môj tato, lebo ja chodím neskôr a aj určite túto vec potrebujeme zmeniť v živote, lebo je to taký nejaký princíp, že? Povedz ty, jak to máš. Ja som bola tak naučená, že je to vlastne vyjadrenie úcty voči tomu, ku komu idem, aby som neprišla neskoro a šetrila jeho čas. A myslím si, že u mňa je to už trošku až posunuté do extrému, že naozaj mám veľký stres z toho, keď mám meškať, aj keď je to niekedy objektívnymi príčinami, takže ja radšej vždycky chodím skôr. No. Super, tak pre mňa inšpiratívne určite. A potvrdenie toho, že sa musím aj v tomto posunúť, je ten správny čas, keď nie teraz. A Anička, mám na úvod na teba takú otázku, si ťa trošku otestujem, že či si pamätáš, že máš dobrú pamäť. Že pamätáš si, kedy sme sa my stretli, že kedy, kde a prečo? My dve prvýkrát. Tu sme sa stretli, možno, že vo vedľajšom kresle som sedela, neviem, či úplne v tomto. A bol to máj alebo jún. A pri akej príležitosti? Pri príležitosti, keď som chcela konzultovať s tebou, ako podporiť predpredaj druhého vydania mojej knižky a mala som pocit, že som taká zaseknutá a potrebujem pohľad zvonku. Zareagovala som na tvoju takú výzvu niekde na Facebooku, že toto ponúkaš, tak som potom chňapla a prekonalo to všetky moje očakávania. Bolo to úplne niečo iné, než som myslela, že bolo to úplne kamarátske stretnutie doma v obývačke a povedala si mi, že nech idem k rieke a odovzdám, čo nechcem rieke. Tak som to presne tak aj spravila. No super, lebo toto úplne úžasné, lebo ja som videla v ten moment, že ty si, že ja som nebola vôbec dôležitá, lebo ja som presvedčená, že každý máme tú múdrosť v sebe a je dôležité vôbec si dovoliť to nájsť. A ty si neprišla za mnou, hej? Že ja som možno bola len taký sprostredkovateľ. A tie aha momenty, že si sa oslobodila možno od vecí, ktoré teba nejako ťažili alebo blokovali niečo, neviem, to by si mohla ty, ale tak som to vnímala. A čo je viac ako ísť k rieke, hej, do prírody. Áno. Čo viac, no, tak super, tak myslím si, že si správne odpovedala. Si skvelá, takže ďakujem. A druhá otázka by bola, že aký máš dnes deň? Čo si zažila už počas týchto pár hodín do poludnia? Že čo ťa prekvapilo, alebo čo ťa potešilo, okrem tých kuriérov dvoch, ktorí majú prísť? Že tak nám podiel sa. Ja mám útorky také, že vlastne začínam s mojimi kurzistkami tai chi od 9. do 10. Je to veľmi milé takto vlastne začať deň s cvičením a je to taká špeciálna vec, že ja vlastne vstávam každé ráno skôr, než stane zvyšok rodiny a cvičím si takú svoju rozcvičku. A v útorok cvičím túto istú rozcvičku s kurzistkami, takže jediný útorok mám deň, kedy akože spím trošku dlhšie a potom cvičím ráno s nimi, takže to je útorok taký v tomto špeciálny. Sú to skvelé baby, veľmi ma to s nimi baví. No odtiaľ som išla sem, mala som ešte chvíľu čas, takže som sa prešla po parku a milujem tieto zlaté jesenné dni, tak mám dobrý pocit, mám dobrý deň. Super, tak sme radi, že sme aspoň kúsok tvoj deň urobili lepším. A už si to tak načrtla, niečo s tai chim a ja by som chcela, alebo by som ťa poprosila, že aby si sa teda ľuďom predstavila, možno tie ženy, ktoré ťa nepoznajú, alebo aj muži, ktorí to môžu sledovať, nebudeme sa obmedzovať len na ženy. A nielen, že by ženy boli len ženy, ale že aby si sa predstavila, že čo tvoríš, kto si, čo ťa baví, možno tak v takej, ako uznáš za vhodné. Tak sa nám predstav, prosím.
Tak nadviažem na to vlastne, čo sme pred chvíľkou, keď som opýtala, že aký mám deň, tak by som povedala, že vlastne celý môj život je takýto veľmi spokojný, ako som teraz opísala môj deň. Mám krásnu rodinu, v ktorej som šťastná, mám super prácu, ktorá je mojou záľubou a mojim splneným snom a mojim životným poslaním, a to je teda, že učím tai chi. A učím tai chi aj naživo, aj online. A minulý rok som vydala knižku, ktorú sme tiež spomenuli. Je to rozprávková knižka Tajomstvo ríše draka. Tuto leží. Takýto krásny drak. A je to knižka, ktorá vlastne vychádza z cvikov detského tai chi, lebo cvičím teda tai chi aj s deťmi. A v tých príbehoch sú ukryté také najdôležitejšie posolstvá z tých jednotlivých cvikov, alebo teda všeobecne z múdrosti tai chi. Venujem sa aj špeciálne ženám. Mám taký svoj projekt Tai chi pre ženy, kde rozširujeme to vnímanie tai chi, že nie je to cvičenie len, ale je to vlastne prístup k sebe, prístup k životu, prístup k hodnotám a vôbec ako si zorganizovať deň, ako pristupovať k sebe, k veciam. Takže prechádzame rôzne témy. A je to taký komplexný sebarozvojový program. Čiže vlastne nie je to len o cvičení samotnom, ale je to aj o rozhovoroch, o zdieľaní? Ale to ani nie. Je to skôr o tom, že tai chi ako pohyb, ako cvičenie zvyšuje našu vnímavosť a citlivosť k sebe aj k tomu, čo sa nám deje. Takže cez tie zadania, cez tie úlohy, ktoré ženy majú, tak vlastne v tých rôznych témach spoznávajú seba, spoznávajú svoje reakcie. Keď je téma rovnováha, tak samozrejme, že je to téma, ktorá je veľmi fyzicky uchopiteľná. Stojíme na jednej nohe napríklad, ale tá rovnováha je aj v duševnom, v emočnom svete, vo vzťahoch, v práci, takže vlastne ten presah je potom veľký a ide to ako taká snehová guľa, že začneme vlastne s niečím s malým a ono si to potom už vlastne berie a zasahuje to do mnohých oblastí. Takže tie ženy prechádzajú takou transformáciou. No to teraz potrebujeme prejsť tú transformáciu, teraz je také veľmi silné obdobie, alebo neviem, pýtam sa, že či možno vždy bolo také, len sme ho nevnímali alebo necítili. Ale ja som si teda tai chi zažila prvýkrát v živote asi pred mesiacom a pol, keď sme mali takú obchodnú v lete ešte však. Pár metrov Sadiarka kráľa pod Morušou. Čo to bolo? Ginko. Pod Morušou bolo iné. Pod Ginkom. A ja som bola prekvapená, že skrátim to. Mne sa otvorila nejaká energia pri tom cvičení. Ja najprv som si myslela, že tá energia bola veľmi hrejivá, veľmi taká slnečná, silná a ja som myslela, že na mňa svieti slnko. Bolo to také, že Ježišmaria, aké teplo mi je, že veľmi... A ja som sa obzerala, som bola v tieni a to nebolo slnko. Ja som vlastne pochopila, že to nebolo slnko. Že čo sa vlastne pri tom tai chi otvára, alebo že čo to bolo. Bol to veľmi zaujímavý pocit a ja som pri tom tai chi zažila veľký pokoj. To bolo ako pre mňa fascinujúce, že v tejto dobe, popri mojom takom veľmi aktívnom živote, ja som... Možno, že ani cez meditáciu neviem taký pokoj získať alebo nadobudnúť, že to bolo úplne, až by som povedala, plynutie. Môžeme prosím ťa povedať tej energii, že čo vôbec sa otvára, lebo sa bavím s ľuďmi, čiže zažili podobné situácie, že čo to vlastne je, tá energia v tom tai chi. Môžu to byť viacero vecí. V princípe v tai chi, ako stojíme, tak pracujeme s dvomi energiami, s jinovou energiou zo zeme a s jankovou energiou zo slnka, z vesmíru, z neba. A tým, ako vlastne máme telo vyladené, postavené, tak tie obidve energie cez telo prúdia, vzájomne sa harmonizujú. Niekedy sa to také hovorí, že človek, ktorý cvičí tai chi, že spája nebo a zem, že vlastne tie energie prúdia. Ale čo si myslím, že bolo u teba, bola tá keby naša vitálna energia, voláme to, že energia čchi, ktorá je uložená pod brúškom, v takom energetickom centre, rôzne smery alebo filozofie centrum nazývajú rôzne. A v tai chi to voláme, že spodný dantien. A tá energia vlastne sa znásobuje cvičením a ona potom vlastne ju cítime v celom tele. Že mohlo to byť toto, alebo naše svaly v tele vlastne majú svoju pamäť, svalovú pamäť a
sú v nich poukladané rôzne aj pozasekávané emócie, pozasekávané nejaké traumy alebo veci, ktoré vtedy vlastne nemohli odznieť. Keď niekedy sa bojíme, sa skrčíme, že sa niekde uloží tá emócia v tele. A toto vlastne sa všetko vyplavuje z tela von počas cvičenia. Nie vždycky je to tak akože na prvú všetko na prvej hodine, ale môže byť, že sa ti niečo proste pootváralo, pouvoľňovalo a išlo to z toho tela von. No to možno vysvetľuje. Najprv som myslela, že mám magickú silu, že vlastne, určite. Možno išli tí traumy von a všetko vďaka za to, hej, že veď toto by bolo úžasné, a tak cítim sa taká ľahšia. A podľa mňa vnímam veľký dar toho tai chi v dnešnej dobe, v súčasnosti, že vie veľa pomôcť ľuďom. V takom, tým, že som si to zažila, pomôcť im v takom tom nájdení si toho stredu, alebo toho pokoja, alebo uvoľniť, alebo pustiť niečo, hej, že vnímaš, že ľudia nejak to viac vyhľadávajú teraz, alebo ako to máte teraz momentálne? Ťažko povedať, že či teraz viacej. Vlastne cvičím tai chi vyše 20 rokov a stále mám kurzy plné, tak to asi neviem posúdiť, že zvyšujúci sa záujem alebo nie. Možno, že aj áno, ale zase je aj viacej lektorov, poskytovateľov, učiteľov a nie len tai chi, že teraz sa otvára veľmi veľa rôznych vecí, kam vedia ľudia prísť a nájsť, čo hľadajú. Ale áno, keď máme takú prvú hodinu na kurz a pýtam sa ľudí, že čo vlastne potrebujú, tak úplne najčastejšie odpoveď je, že uvoľniť hlavu, že vlastne sme takí presýtení informáciami, takí zaťažení, že hľadáme tie momenty toho, že naozaj to všetko pustiť preč. A to je aj vlastne variácia na tú meditáciu, čo si spomínala, že tai chi sa aj tak nazýva, že meditácia v pohybe, že v tej chvíli, keď cvičíme, tak naozaj všetko ide bokom. A potom už len na to si to udržať aj mimo toho kurzu. Ale učíme sa, lebo toto môže potvrdiť, že toto sa mi stalo, že ja som bola úplne jak po výplachu, jak sa hovorí, že s takou ľahkosťou som išla a naozaj, ja neviem, jak sa popísala ten stav, že aj pokora tam bola, aj prijatie, aj uvoľnenie, aj pustenie vecí a bol to fakt, že úžasný stav. A hneď som si povedala, že to chcem znova. Ale máme to vo vlastných rukách, že môže človek ísť znova na tai chi, môže meditovať, hľadať. Podľa mňa ten zámer je veľmi dôležitý, lebo tá doba je naozaj taká náročná, je taká, akú si tu ju tvoríme, ale existujú spôsoby, tak len si treba chcieť pomôcť. No a ja by som, čo sa mi stáva často v živote, že vraciam sa späť kúsok cesty. A by som sa chcela opýtať, že vlastne ako a prečo si sa ty dostala k tomu tai chi? Že čo ťa tam nasmerovalo? Prečo vlastne? A že čo ti to dalo? A potom mám samozrejme ďalšie otázky. Toto je môj veľmi obľúbený príbeh, lebo je naozaj veľmi vtipný. Ja som celý život až do konca vysokej školy bola úplný nepohyblivý športový antitalent. Nerobila som žiaden šport, veľmi výnimočne niečo a bola som taký ten typický knihomol, že pri knihe a nič iné vlastne nepotrebujem a nechcem. A aj som mala taký názor o sebe, že som proste nemotorná, neviem sa koordinovať, neviem sa naladiť. Ešte tanec, keď bola nejaká svadba alebo niečo, tak ešte tanec, ale viac asi nič. A vôbec som nemala žiadnu ani ambíciu, že by som chcela ísť cvičiť. A po vysokej škole sme vlastne sa 5 kamarátov sme sa dali dokopy, že sme si prenajali byt, taký proste viacizbový, že si pozdieľame nájom. A ja som bola v spoločnej izbe s jednou Jankou, kamarátkou. No a Janka proste jedného dňa si povedala, že ona chce chodiť na tai chi do nedalekého takého centra a nechce tam chodiť sama, tak ma zobrala so sebou. A to bol vlastne začiatok, že to bolo prvýkrát, kedy som počula povedať tai chi. Vôbec nič som o ňom nevedela. Išla som s Jankou. Prišli sme do toho centra a tí ľudia, tí cvičenci, tí učitelia, ktorí tam vlastne boli odcestovaní, čo sme nevedeli. Boli niekde, myslím, že pri mori boli cvičiť alebo niečo. A len takí 2 starší páni, ktorí využili, že teda je ten priestor prázdny, oni tiež cvičili tai chi, tak si sa tam stretli a cvičili sa len tak sami pre seba. A my s Jankou sme sa pozerali cez to sklenené okno, úplne to vidím ako teraz, na tých 2 pánov, ktorí podľa mňa si nás ani nevšimli možno, že na začiatku. A to bola
taká energia, taká nádhera v tom pohybe, také proste niečo úplne mimozmyslové, mystické, že som si povedala, že tak toto ja chcem vedieť. Že ti to normálne až očarovalo. Úplne. Možno aj tí muži, alebo ten pohyb, alebo energia. Aby si boli to sympatickí starí páni, šedivo vlasy a tak. Akože áno, má to takú gráciu, keď človek vie starnúť s takou dôstojnosťou. Možno, že to zohralo tiež rolu, ale nebolo to vlastne nejaká taká atraktivita mužská, že bolo to čisto ten pohyb a tá energia. No a vôbec to nebolo ľahké, lebo tá skupina, ktorá cvičila, už bola rozbehnutá. My sme vlastne nastúpili tak doprostred, nikto nám nič extra nevysvetľoval, nikto sa s nami nejak nemaznal tam. Takže veľmi dlho trvalo, kým som obsiahla to, čo už bolo prebraté. Tým, že pri tai chi vlastne meníme smery. Vždycky som niečo nevidela. Vždycky som niečo nevedela. Môj perfekcionizmus proste, to bolo peklo. Ale som to vydržala, lebo naozaj to bolo viac ako ja, silnejšie ako ja. Že to bolo proste to stretnutie, to božské stretnutie. Úplne. Že keď sa veci dejú a nepotrebuješ až tak uchopiť a dokonca si aj tie chyby a tie veci odpustíš. Áno, že to človek pustí. A niekedy, keď sa rozprávam s ľuďmi, tak sa tak akoby dostane téma, že čo by bolo keby. Ja som po vysokej škole mala odísť do Austrálie študovať, ale neodišla som. Niekedy si hovorím, že čo by bolo, že aký by bol môj život, že cvičila by som tai chi, ale určite. Určite by som cvičila, že v tej Austrálii by si ma to našla, alebo po návrate, že neviem si to predstaviť, že toto proste mi bolo súdené. Si proste sa stretla s tým svojím poslaním, kde asi netreba už viacej diskutovať, riešiť alebo nejako analyzovať, ale proste ideš ty si v tom flow. A ja mám teraz takú otázku, ktorá súvisí s tým poslaním, hej, že lebo, ak sa nemýlim, ty to už cvičíš 23 rokov? Od roku 2002, 2001. Čiže 21 rokov. A ja vnímam, že aj to si minule spomínala, že stále nie si na konci, hej? Že to je neustály proces, keď ideš hlbšie a hlbšie a do seba spoznávania. A keď sa rozprávame s inými ženami alebo s ľuďmi, tak sa bavíme o tom poslaní alebo to, čo človeka naplňa a v čom vlastne vidí ten zmysel života. A ja vidím, že ruka v ruke to ide aj s kultivovaním tých svojich hodnôt a s tým vlastným seba prežívaním, hej, že kultivujeme to a to je nekonečný proces. Čiže keď skončíme tento život, tak neviem, čo bude po tom živote, ale že je to neustály proces, že ako ty si na tejto ceste, že ako sa kultivuješ a ako ti možno tai chi v tom pomáha? No tai chi mi v tom zásadne pomáha, to je ako keby ten najväčší učiteľ plus moje 3 deti. To je kombinácia. Áno, vlastne odkedy som začala cvičiť a ešte navyše začala učiť, čo ešte je taký iný rozmer toho, tak vnímam, že diametrálne sa všetko posunulo, niektoré veci úplne že otočili v mojom živote. A aj tí ľudia, ktorí ma poznajú dlho, tak vedia povedať, že ako som sa upokojila, že ako vlastne som viacej vyrovnaná, ako inak pristupujem k ľuďom aj vlastne pri tom učení. Takže toto je môj... Či si nebola vždy takáto? Nie. Lebo ty si chodiaci pokoja, dobro a pokora, neviem čo. Čiže máme šancu všetci my ostatní, akože aj vďaka tai chi, dosiahnuť takýto stav blaženosti? Asi každý má svoju cestu, ale áno, tak určite. No. Ja som ťa prerušila v myšlienke, ale to prepáč, že či si ešte dopovedať? Len vlastne to tak uzavrieť, že nemám žiadne nejaké ďalšie veľké sebarozvojové kurzy alebo niečo. Ešte dôležitá súčasť boli ženské kruhy, na ktoré som chodila, ktoré ma tak viacej posunuli k tej ženskej časti mňa. Ale vlastne tai chi mi vyplní všetky rozmery, ktoré len sú predstaviteľné a v nich sa dokážem posúvať cez ten pohyb. A ktoré hodnoty teda? Ja som rada tak akože konkrétna, že možno to niekoho bude inšpirovať alebo navedie ho to, že aké hodnoty sú dôležité pre teba v tom živote, aby si mohla žiť to, čo žiješ. Hej? Lebo sama o sebe hovoríš, že si šťastná žena, proste ten život sa ti darí naplňať, aj ten svoj vlastný potenciál. Že čo je dôležité v tom živote žiť, akoby z tých hodnôt, hej? Asi to, čo z tai chi vychádza, čo ma tak veľmi posunulo, je to vnímanie rovnováhy a harmónie. A vo všetkých možných rozmeroch. Aj tá rovnováha toho, koľko dám, koľko mi príde, že vlastne si strážim ten svoj osobný priestor. Rovnováha v tom,
alebo harmónia v tom, ako pristupujem k ľuďom, že áno, chcem byť pravdivá a hovoriť úprimne veci, ale vedieť, že kde je tá miera, kedy nezraniť, komu ako čo povedať. Že nie je harmónia za každú cenu a tváriť sa, že sú veci inak, ale vlastne nachádzať tú správnu mieru. Tá miera, tá váha, rovnováha, že vlastne môžeme sa vychýliť, ale musíme vedieť, kde je potom ten protipol a potom sa vrátiť do toho stredu. A okolo toho stredu si vlastne tak ako keby oscilovať a skúšať, že kam môžeme a kam už nie. No a potom asi taká prajnosť, že vlastne chcem sa deliť, chcem dávať, odozdávať to, čo viem, to, čím žijem a nejakú časť cesty kráčať s tými ľuďmi, ktorí idú so mnou. A toto sa mi tak vlastne vracia štedro, že mám okolo seba krásnych ľudí, moji žiaci sú perfektní a môj život si proste skvele plynie. Nie, že by som nebola niekedy smutná, nešťastná, roztržitá, frustrovaná, čokoľvek, ale vlastne, keď sa na to pozrieme z vrchu, tak je to také, ako by som chcela. Je taká vďačnosť a pokora ide z teba. To je asi tiež obsiahnuté v tom. No ono, keď sa tak zamýšľam, tak keď človek je prázdny a nežije úplne to, čo by chcel a naráža na nejaké bariéry v tom živote, tak neviem, či sa to dá prijať, že sám som nahnevaný, frustrovaný a teraz ale teba budem prijať, že neviem, či to je úprimné. A možno, že človek až postupne, keď si naplní tie veci a začne počúvať samého seba a skúšať, ale čelí aj veciam, to sa sama vie, že to není len, že teraz sme tu na nebíčku, všetky a ružový obláčik, áno, jednorožce. Jednorožce, áno, tým musíme spomenúť, jednorožce sú dôležité. Áno. Že čo všetko, a to by som bola možno, keby si povedala zo svojho života, lebo sama tomu čelím, tým svojim tieňom, strachom. A ja som v svojej knižke čítala o tom levovi, ako on úplne pekný, že otec lev hovorí svojmu levíkovi, synovi, že nemôžeš byť král, keď neprekonáš tie svoje strachy. A to je presne to vnímam, že je veľmi taký milník v živote človeka, a možno ich bude viac, neviem, ale ja to sama zažívam, že keď sa skrývame pred sebou, pred strachmi, pred bolesťou, pred čímkoľvek, tak je nemožné žiť naplnený život, lebo to je akoby veľmi obmedzený priestor, taká kopka, nazvem to, že čo možno tebe, či si ty vôbec prešla niečím takým, že či by si možno chcela zazdieľať niečo o tom videní v ústretí svetu do neznáma, že a určite sú tam aj strachy a bolesti a niečo, že možno krivdy, nejaké traumy, bloky, niečo, že s čím človek potrebuje sa popasovať, rozpoznať to, uvidieť, nejak to integrovať, rozpustiť a ísť ďalej, že lebo vnímam, že ľudia boja sa tej bolesti, boja sa zmeny a nechcú to. A my by sme možno ich chceli aj povzbudiť, nikomu nič nehovorím, že čo by mali robiť, ale že možno nainšpirovať, možno povzbudiť alebo zdieľať minimálne tú našu skúsenosť. Hej, máme v Tai Chi dve také, lebo sú vlastne spísané, sa to volá, že Tai Chi Classics, ako keby také Tai Chi múdrosti od takých starých, múdrych majstrov. A sú také dva výroky. Jeden je, že Tai Chi nás učí vzdať sa svojich ochranných štítov a brnení, a ktoré nám vlastne zdanlivo nás chránia, alebo možno, že v niektorých etapách nášho života majú ten význam, že potrebujú nás chrániť, ale na druhej strane nás delia od sveta a robia nás tvrdými a neohybnými. To brnenie je vlastne ako obraz nám uberá z tej mäkosti a plynulosti a flexibility, ktorá je vlastne potrebná, alebo čo je živé, to je vlastne ohybné, mäkké, flexibilné. A druhá taká múdrosť je, že investovať do straty. A to je vlastne investovať do straty v zmysle, že stratiť to, čo už akoby nepotrebujeme. A nebáť sa bolesti, že ísť do toho, že zbavovať sa tých nánosov a tých zvyklostí a tých vzorcov a tých krívd a proste investovať do toho, že chceme to dávať preč, púšťať. Takže to je proces, ktorým asi si každý, kto tak vážnejšie cvičí Tai Chi, prejde. Lebo vlastne tým, ako som spomenula, že tam dochádza k tomu citlivovaniu a k zvyšovaniu vnímavosti, tak nedá sa potom pred tými vecami už zatvárať oči. A u mňa to teda tá najvýraznejšia vec, ktorá teda ešte nie je podľa mňa úplne pri konci, je
nebáť sa ísť do konfliktov. Že som vždycky bola taký ten zmierovač, že radšej ustúpim, nepoviem, alebo to trošku tak ako keby zaobálim pekne. A hlavne, aby teda nebol konflikt. A keď bol konflikt, tak som v ňom zle reagovala a veľmi sa ma to dotýkalo, veľmi to ubližovalo. No, takže toto je taký môj proces. A plus samozrejme púšťanie toho perfekcionizmu. To je našou hlavne ženskou témou. To je neuveriteľné, ako lípneme na tej ilúzii. Že my to urobíme dokonale, lebo my to potom neurobíme. A tá kontrola. Áno. To je podľa mňa akože deje sa to už. Chvála Bohu, že sa to deje na všetkých úrovniach nášho bytia, že je to naozaj ilúzia. A pritom je také zaujímavé, že keď to pustíš, tak jak je to oslobodzujúce. Teda aspoň neviem, ja to tak mám, že to je neuveriteľné, že nemusíš. A samozrejme tú správnu mieru toho, že vlastne nemusím nič, ani nikam, ani deti nemusím čokoľvek, že akoby naozaj aj zase tú mieru tej zodpovednosti v tom celom. To je neustále to balancovanie, ale možno, že keď už človek začne navnímavať seba, to telo a vôbec, čo sa okolo mňa deje, tak tie odpovede tam sú a tak ľahšie to ide. Aspoň ja mám to tak. Hej, v tajči máme zase v tajči máme všetko. V tajči máme také pravidlo, že pravidlo 70%. A to je taký výborný liek na všetky perfekcionistické 100% a viac meritka. Takže čo vieme urobiť na 100%, stačí, keď urobíme na 70%. Čo neznamená úplne, že mám 8-hodinový pracovný čas a ja v ňom budem iba 3/4 toho času, ale vlastne keď do niečoho vkladám energiu a o niečo sa snažím, tak nemusím sa snažiť až úplne do extrému, lebo vlastne hovorí sa, že extrém produkuje stres. Každý extrém vyvoláva stres, napätie, takže stačí tých 70%. A my keď sa udomácnime v tom pohodlnom 70% priestore, tak zistíme zrazu, že úplne komfortne, postupne sa nám keby rozširuje a zrazu tých 70% už je iba 50% a môžeme sa posunúť ďalej, ale vlastne to telo a ten život si určite na to svoj správny čas. Ono je to aj takto metaforické prenesenie do života a samozrejme aj fyzické, že nevystierame ruku na 100%, že stačí na 70% a vlastne pracujeme s tou pre telo, pre život príjemnou zónou, aby sme si nevytvárali napätie a stres. A ono to neustrnieme, lebo ono sa to vlastne stále prirodzene posúva, rastie. To je také neustále uvoľňovanie, hej? Uvoľňovanie z tlaku, z emócií, svalov, napätia, očakávania. Áno, uvoľňovanie je najvyšší, úplne najvyšší princíp, hej. Dôležité je ale, že sa nesnažíme o uvoľňovanie, ale nechávame to sa diať, že vlastne skôr púšťame napätie preč, ako zbierame uvoľnenie, hej, že je to ten proces toho púšťania a cez to prichádza to uvoľnenie. No a si aj také paralelne prišla, že ako si hovorila o tých múdrcoch a v tajči, že máte nejaké definované, že tam máte nejaké múdrosti, že to sa zbieralo asi veky, hej, že nejakú dobu. A od tých múdrcov, tých ľudí, ktorí boli zrelí, hej, že ktorí mali tú múdrosť, ktorí dozreli do toho života v nejakom. A že taká paralela, že vlastne ako my fungujeme v tej spoločnosti, že tí starí ľudia akoby nie sú úplne vypočutí, nie sú vnímaní, sú odložení a ja by som si veľmi prijala, keby sme aj my v tomto urobili taký nejaký tiež uvoľnenie a vnímanie, že čo je vlastne dôležité. A že toľko múdrosti by sme mohli zbierať od tých starých ľudí, starších ľudí, aby sme ich vedeli prizvať do nášho kruhu, nielen toho ženského. Áno, ja si veľmi želám. A keď niekedy poviem tajči, tak najčastejšia reakcia, že to sú tí dôchodcovia v čínskom parku. Že to je taký akoby všeobecný obraz. A áno, aj dôchodcovia, že to je vlastne jedna z tých vízií, že keď budeme cvičiť tajči alebo niečo podobné, že vlastne udržíme svoje telo schopné sa hýbať aj do vysokého veku a to starnutie bude potom také s takou gráciou a dôstojnosťou, ako som videla tých starých pánov. Ale je vlastne, keď si zoberieme, že 5 elementov, ktoré sú v čínskej zdravovede, alebo teda aj filozofii, že máme drevo, oheň, zem, kov a vodu, tak vlastne ten človek, ako sa vyvíja, keď je malé dieťa, tak vlastne je v elemente drevo, je také priebojné, rastúce, všetko dokáže, čo len chce, že je tam tá energia, taký silný drive. Potom je oheň, to je tá puberta, dospievanie, prvé lásky, vzplanutia. Potom je vlastne zem, taký ten stredný vek, keď sa ukotvujeme, mali by sme tie svoje korene, už mať svoje hodnoty, proste také zázemie, ako tá zem nám dáva.
Potom je kov, to niekedy sa nazýva aj, že kríza stredného veku, keď zrazu príde taký keby meč a povie, že a toto sa mi nepáči, odsekávam preč. A že je to také častokrát také radikálne, taký pohľad, že čo áno, čo nie a čo, s čím idem ďalej. No a potom prichádza tá voda a vlastne voda nesie veľkú múdrosť. A my keby sme starým ľuďom dali ten priestor, tak tá voda vyživuje zase tie nové generácie, čo rastú to drevo, že by vlastne sa tá múdrosť mohla odovzdávať, ako to voľa kedy bolo, keď boli tie viacgeneračné domy a vlastne žilo sa spolu a tí babky, detkovia odovzdávali tie svoje múdrosti, ale že toto sa úplne vlastne prerušilo a podľa mňa to chýba veľmi. Čo bolo prerušené, sa dá spojiť a kde je zámer, tak tam je aj vôľa, aj cesta, aj energie, tak môžeme si to nahrádzať. Ja to robím napríklad tak, že ja teraz počúvam hlavne mužov z Čiech, napríklad Milan Salabe, ktorý mám takú inšpiráciu, že to je chodiaca múdrosť, pokora a láskavosť, že prepájajú sa aj tú inteligenciu s tým EQ, že tie elementy a tie svety a tie súvislosti a tie koncepty do jedného celku, kde ti to dáva jasné, že takto to je. Čiže ja to mám ako normálne meditáciu, že počúvam týchto ľudí a mudrcov, ja to tak nazývam, a mám aj takú túžbu ich pozvať na Slovensko a samozrejme aj na Slovensku máme rôznych ľudí, ale že spôsob a možnosť tu sú vždy, že máme to vo vlastných rukách, ale určite no. A teraz od starších ľudí by som chcela dojsť k deťom. Lebo ja sama viem, že aké sú tiež milníky tie deti naše, čo všetko nám ukazujú a zvýrazňujú a počiarkujú. A ty máš 3 detičky a viem, že sú dôležitou súčasťou tvojho života, lebo aj si napísala určite aj pre nich knižku primárne. A čo tebe dalo to rodičovstvo v živote? Vieš, že a ty aj učíš tomu tej koncepcii, tej filozofii, tej múdrosti, tai chi, že aj som vnímala, že v tvojom živote naozaj sú dôležitou súčasťou a že ti na nich veľmi záleží a že sa snažíš ich podporovať a pomáhať. Vieš, prosím mi povedať viac o tých detičkách? Ja viem, že to je veľká téma, ale že čo je také dôležité, čo tak nejako premostiť smerom k ním, lebo však oni sú aj tuto. Áno, oni sú spoluautori. Vymysleli všetky mená v knižke a tak. Hej, áno, pôvodne som začala vlastne písať pre nich tie rozprávky a potom až prišla neskôr myšlienka, že by teda to mohla byť aj knižka. No keď sa vlastne mala narodiť naša prvá dcéra, Lili, tak ja som bola totálne premotivovaná, absolútne do extrému 100% prvorodička, naštudované všetko. Sledovala som pomaly, že týždeň po týždni, či sa správne vyvíja, trošku zveličujem, ale áno, že bol to taký ten pocit, že nechcem spraviť chybu. Ráno, keď ona vstávala skoro ráno, tak kým sme mali také svoje rituály a bola na nočničku, lebo som používala bezplienkovú metódu, tak ja som si ešte čítala o rodičovstve, o tom, o výchove, o proste takých rôznych prístupoch. Takže, no... Teraz spätne by som asi všetko urobila inak. Ale áno, že toto bola vlastne tá moja prvá škola, byť konfrontovaná s tým, že ako veľmi lpiem na tom mať pocit, že kontrolujem to a že u detí je to absolútne nonsens si myslieť, že niečo kontrolujeme. Že sú to proste autonómne bytosti, ktoré nám prišli odovzdať svoje posolstva a nie my, teda aj my ich učíme, ale aj oni učia nás. No, takže to bolo také, že tak ako keby veľké šplechnutie do tváre, že halo, že trošku sa o tom uvoľním. A to už som cvičila dlho tai chi, ale to vlastne rodičovstvo vždycky otvorí úplne nové priestory, nové komnaty, pozamykané 13. A potom, keď som čakala Benjamínka druhého, tak mi prišli všetky tie témy ženskosti. Že vtedy som vlastne začala chodiť na ženské kruhy a vtedy to tak, neviem, že či tým, že chlapec to bol, alebo dozrel čas, alebo proste ako to bolo, že už som potrebovala to vyvážiť, ten perfekcionizmus a ten drive mužský niečím ženským, ale proste keď som bola s ním tehotná, potom keď on sa narodil, tak tieto témy veľmi a presne táto ženská spolupráca, spolupatričnosť, prájnosť a deliť sa, zdieľať, že toto boli také veľké témy, takže toto vlastne sa v mojom živote tak otvorilo.
A bolo to také veľmi silné obdobie, keď som si vlastne dovolila ísť do všetkých takých zranení vnútorných a rodinné vzťahy, pozrieť sa na to inými očami a tak si nejak prehodnotiť, že čo ako je, že tam sa veľa tak povyplavovalo takýchto rôznych tém. No a potom to vlastne všetko sa tak akoby ustálilo, deti podrástli, vyzeralo to všetko, že už prišla tá harmónia, teraz už všetko to tak viem, čo som mala pustiť, som pustila, čo som sa mala naučiť, som sa naučila a prišla tretia dcéra, ktorá to rozbúrala. Ktorá je úplne kamarátka Baška Buľubašová, feng shuistka, nám robila vlastne, keď sme sa sťahovali takú, do bytu, čo kde ako vyladiť a ona hovorí, že všetci ste takí harmonickí. A teraz prišla Johanka, aby to vlastne tak ako keby presne taká tá rastlinka svieža, všetko tými korienkami rozrušila a pozrela sa na to, že ako to tu vy máte, že no. Že čo je pravda? Čo je pravda, ako to vlastne je. A doteraz ona je taká, že nedá sa vytvoriť nejaká schéma na ňu, že ona presne vie, na koho ako. Taký ten typické keby najmladšie dieťa, že vlastne vie si nájsť svoje cestičky, vie v tom korčuľovať a my sa na novo učíme, že ako s ňou. No, myslím si, že má to v očiach. No, áno. A je to tam proste. No. A ona je taká krehučka, taká malička, že ľudia majú tendenciu tak brať ako takú vílu, takou jemnosťou ku nej. Ale ona je naozaj že veľmi silná vnútorne, taký generál, vie si upratať veci. Tak nech sa vám darí v rodinke. A možno, že otázku, že či ešte nepríde nejaký iný dar, aby vám to ďalej rozbil. Že... Už som povedala, že už ďalšie deti budú iba takéto knižné a duchovné. No, uvidíme, že či predstava života bude iná. Áno. A teraz si sa dotkla aj takých tých, a to je pre mňa ako tiež témy, ktoré žijem, a nielen teda ja, že keď prechádzaš tými výzvami, hej, že sa ti otvárajú veci, že vyplavujú sa, že čo ti pomáha v tých situáciách. A zase povieš, že si že tai chi, ale môžeš mi odpovedať, že lebo to je to, že ako podporiť ženy v tej zmene a čeliť tomu, udržať to, uvidieť to a aj v tom sa seba spoznať, hej, že čo tebe teda pomáha. Asi by som povedala, že taká láskavosť k sebe a dovoliť si aj plakať, byť zraniteľná, požiadať o pomoc, ale aj si dovoliť povedať, že ešte nie som pripravená na túto zmenu, že neísť za každú cenu bez hlavu do toho, že ja teraz všetko v sebe vyriešim, lebo všetko teraz už bude akože perfektné, čo mám také tendencie občas, takže vlastne tak stále sledovať ten svoj vnútorný pocit, taký ten svoj radar, kompas, to všetci máme v sebe, ktorý nám hovorí. A vlastne tým, že cvičím tai chi, tak môjim takým silným radarom je telo. Že nie sú to nejaké také metafyzické pocity, ale naozaj veľmi fyzické telo. Keď ma začne zvierať žalúdok, hrudník, alebo cítim, že napätie niekde v tele rastie, tak viem, že to nie je na teraz tá cesta. Že telo vlastne v tom vzniká odpor, vzniká napätie a že nie je to teraz to, čo má byť. A to je naozaj taká, že veľmi praktická rada a veľmi silná, lebo keď začneš chcieť vnímať svoje telo, ktoré ti v každej situácii dokáže povedať, tak je to dobrým pomocníkom. Hej? A podľa mňa začína, možno len už tým, že človek to spozoruje túto možnosť, že cez telo, a to telo neskutočne odpovie absolútne tak, ako to je. Že tam nemusíš sa obalovať. Áno, je pravdivé, že je tam tlak, bolí ma to, mám tam tie kamene, cítim bolesť, je mi nevoľno. A to je úžasný dar, že to telo nás nesie. A teraz je možno taká téma toho tela. Hej, že neviem, či vždy si hovorím, že nebolo to aj predtým, ako som to ja videla, alebo len teraz to vidím, že mne veľmi telo pomáha, lebo vlastne je úplne, že neviem, tá myseľ je taká zmetená a že čo hovorí to telo. A teraz vnímaš, že akože som pokojná, alebo som v napätí, som v krči, alebo mám tik, vieš? Áno, telo je pravdivé. Hlava tá si svoje rozprávky, svoje ilúzie vytvorí a veľakrát ani nepostrehneme, že sme v nejakom zase svojom koncepte, ale telo vlastne to je vždycky.
A veľmi pekne si povedala, ja som sa toho zasa chytila, lebo mi tam vždy niečo zarezonuje, čo je hlavne moje, ale že ako si žena, teda nie len žena, vie pomôcť, keď si nechá pomôcť, hej, že nechať si pomôcť. A to je podľa mňa taká malá vec, ktorá je úplne že veľká, že nechať si pomôcť, vedieť, požiadať o pomoc, a to vnímam ako byť tiež taký kľúčový princíp, že my ženy, teda keď hovorím zasa o ženách, stále tlačíme to, že ja sama, ja musím, ja. A pritom, čo je za tým vlastne, ako by sme si, že vedieť si požiadať, vedieť povedať, že nie som dokonalá, alebo že nie je ma dosť, alebo že to už nezvládam, alebo nie som dostatočná, že čo je za tým, lebo toto je všade prítomné, hej. A pritom máme malý krôčik k tomu, aby nám bolo pomožené, či ako sa to povie? Pomožené. Vieš, že a pritom je to veľká téma každej jednej ženy, že ukázať naozaj také, aké sme, a sme také, aké sme, a že potrebujeme pomôcť. A od ja si myslím, od detí, od seba, od babky, od šefa, že čo je za tým? Ja si myslím, že to je generačné ešte z vojnových čias, keď ženy ostali doma sami a vlastne museli všetko zvládnuť sami. A že tí muži tam fyzicky neboli prítomní a vlastne žena musela zastať všetky tie roly, ktoré bolo treba. Tak ja si myslím, že odtiaľ sa to ťahá. A potom prišlo to obdobie opačný extrém, že už sme nemuseli, ale sme veľmi chceli, že zrazu sme sa potrebovali preklopiť z toho, že žena je tá menej cenná, tá, ktorá ostáva doma, a tá, ktorá je len pri deťoch, a zrazu sme potrebovali to ukázať, že nie. A vlastne z jedného extrému sa to preklenulo do toho druhého, že ja som schopná a toto všetko ja zvládnem, aj keď už nemusím. A už teraz to len znovu sa potrebuje asi vyrovnať, že áno, viem, som schopná, všetko to zvládnem, ale je super si nechať pomôcť. A takisto podľa mňa potrebujeme, lebo je toľko veľa oblastí, ktorým sa štandardne venujeme, si vedieť upratať tie priority, že toto naozaj je pre mňa kľúčové, dôležité a tuto idem a dokážem. A toto nemusím a nepotrebujem až tak a môže to urobiť niekto iný, alebo môžem spolupracovať s niekým. A myslím si, že na tomto aj vy tu staviate v Aureii, že vlastne takto si pomáhať spolupracovať a tie svoje dary zdieľať. No a je to stále výzva, hej, že napriek tomu to máme ako v zámere, tak akože určite by sa dalo o tom diskutovať dlhšie, čo všetko za tým je, ale je to určite nejaký princíp, takže trénujme to, pozbuďme sa v tom a nech nám svet pomáha, deti a muž a kamošky a rodičia, a my zároveň im, hej, čiže tak spolupracovať v tom živote a nedržať sa toho, že ja musím všetko. No a ja by som, my sme sa dnes veľa rozprávali o tom tai chi. Ja mám takú túžbu, že aby si nám možno trošku aj ukázala z toho tai chi, že či by si súhlasila, že by si nám ukázala buď nejakú zostavu, alebo nejaké pohyby, alebo nejaké iba, že ak by sme ťa mohli poprosiť. Môžem kúsok ukázať. Bude to také, že vytrhnuté vlastne z toho veľkého obrazu, áno, že čo tai chi je. Trošku vytrhávame. Áno. Vytrhávame na to, aby sme aspoň priblížili ľuďom, ktorí naozaj netušia, a pred pár týždňami som ani ja netušila, hej, lebo ku každému sa dostane v nejaký moment tá informácia, ale aby sme akoby dali takúto atmosféru a jemne sa dotkli toho tai chi. A ja ešte na záver by som povedala dve veci. Že prvou, že 9.12. robíme také podujatie Múdrosti svetových medicíny jednotka, ktorá bude vlastne pre povzbudenie tela, ale aj duše, a mysle, to všetko so všetkým súvisí, kde práve budeme mať tému Ayurvedy, ale aj tai chi, aj sound healing. Tak bude tam možno väčší priestor, že ak by sme mohli ženy a divákov zavolať na toto podujatie, tak budeme veľmi radi a viac ochutnajú. A ja verím, že aj na tvojich kanáloch, kontaktoch, v tvojom centre my dáme všetky kontakty do tohto videa. Takže ak sa ľudia budú zvedaví, tak nech sa páči za Aničkou. Ona ukáže a povie viac. A druhá vec, ktorú som chcela ešte na záver povedať, že či by si chcela niečo povedať, čo nebolo povedané, čo by si možno chcela zdieľať, alebo sa podeliť, či máš niečo také. A keď nemáš, tak čo by si zapriala sama sebe? Neostalo vo mne nič také, čo by som mala pocit, že by muselo teraz odznieť. Myslím, že sme pekne obsiahli veľa rôznych tém. A čo by som si zaželala?
Vieš, ako to na takých podujatiach vie, že hlavne svetový mier. A to je veľká výzva, svetový mier, ktorý... Ale áno, je to téma, ktorá rezonuje teraz a vnímam to aj ja, ale myslím si, že to začína u každého zvlášť v nás. Tak aby si každý našiel tú svoju cestičku k tomu svojmu mieru. No, tak to prajeme tebe, aj všetkým ľuďom, ktorí nás sledovali. A ja som veľmi vďačná za tvoju energiu, za tvoj príbeh, ktorý si nám vniesla o obyčajne neobyčajných ženách, ktorou ty sama si. A ja by som popriala tiež všetkým ženám, ale nielen ženám, aby boli videné, aby boli počuté, aby boli vnímané vo svojom živote a hlavne same sebou, lebo oni to majú vo vlastných rukách. Takže majte pekný deň a my si ešte teraz pozrieme múdrosti tai chi cez Aničku Ďarmaty. Takže ďakujeme, pekný deň. Pekný deň. Ukážem vám v tai chi náš základný postoj a jeden pohyb, ktorý sa volá plávajúce oblaky a trošku tak súvisí s tým, čo sme hovorili o tej prírode a o tom plynutí. Takže základný postoj v tai chi máme taký, že sú nohy rozkročené na šírku ramien a je to kvôli tomu, aby boli všetky kĺby na nohách, členky, kolena aj bedra v jednej línii. Vtedy, keď sú takto nad sebou pekne zoradené, tak vlastne telo stojí najmenšiu námahu stáť správne a energia môže dobre prúdiť. Chodidlá sú celou váhou, celou svojou plochou položené na zemi, váha je rozložená rovnomerne, aby mohla tá zemská energia cez chodidlá do nášho tela vstupovať. Druhý ten protipol, ktorý som zmieňovala, je vrch hlavy, ktorý pocitovo je akoby nadľahčený, zavesený z hora, voláme to v tai chi, že na hodvábnej niti, a cez ten vršok hlavy vstupuje do tela tá nebeská jangová energia, obidve energie v tele prúdia a vzájomne sa harmonizujú. Hlava je vytiahnutá, brada je spustená, pohľad smeruje priamo. Ideálne ešte, keď jazyk položíme na horné podnebie, aby vlastne energia medzi prednou a zadnou časťou tela mohla prejsť cez ten mostík a kolovať v tele. Druhá vec, čo vlastne chceme v tai chi, je predstaviť si za sebou takú vysokú barovú stoličku, na ktorej konček si sadneme. Takže jemne sa povolí panva a povolia sa kolená. Čím sa trošku zmení uhol panvy, nasmeruje sa kostoč k zemi, tým, že je hlava vytiahnutá a panva posadená, sa pre prúdenie energie chrbtica vystrie, tie jej prirodzené zakrivenia samozrejme ostanú, ale z toho energetického pohľadu sa vystrie a zase tá energia môže dobre prúdiť. Takže máme chodidlá, máme panvu, uvoľnené brúško, tam je tá naša sila, uvoľnený hrudník, aby vlastne sme mohli dobre dýchať, vytiahnutá hlava, brada spustená. Dýchanie je dôležitá súčasť, chceme mať ten hrudník naozaj uvoľnený, otvorený a tým, aký je v tai chi pohyb pokojný a pomalý, tak sa upokojuje, spomaľuje aj dýchanie, prehlbuje sa, relaxuje sa nervový systém a vlastne celé telo sa ozdravuje týmto spôsobom. Úplne prvý pohyb, ktorým sa začína väčšina tai chi zostav, je zdvihnutie rúk hore a ich spustenie dole. Môžeme si pritom predstavovať, že v rukami dvíhame vodu v studni a potom cez pocit, že od chodidiel nám tá energia klesá, sa ruky cez povolené lakte spúšťajú dolu a opäť si môžeme predstaviť, že nejakú guľu, nafúknutú loptu zatláčame do vody naspäť. Takže dvíhame vodu, energia prúdi od zeme hore a ideme naspäť rukami. Tam taký pocit jemného, nie že tlaku, ale takej aktivity, ako by sme išli naozaj fyzicky cez vodu, ktorá nám trošku kladie určitý odpor, takže nie je to len také bezduché klesnutie rúk, ale je to aktívny pohyb smerom dole. Ďalej môžeme ruky otvoriť do strán, ako by sme našu energiu z našho energetického centra roztvárali do priestoru. Ruky idú len do výšky ramien, sú jemne zaoblené v zápestiach, lakte sú spustené a teraz rukami tú energetickú guľu aj pred sebou sformujeme. Takže to, čo vnútri v našom tele je, tá energia v našom energetickom centre, teraz vizualizujeme, sformujeme pred sebou, pred telom.
A môžeme sa s tou guľou energie rôzne hrať, môžeme si ju otáčať, môžeme ju posúvať z jednej strany na druhú. Dôležitý je ten pocit toho, že naozaj tú guľu držíme, čiže prsty sú zaoblené. A počase postupne naozaj sa môže cítiť medzi dlaňami taký hustejší vzduch alebo také mravčenie, teplý pocit v dlaniach, ako tá energia medzi dlaňami je. Nie je to nič mystické, tá energia medzi dlaňami je to veľmi fyziologické, taká bioelektrina naša a je to taká základná metóda, ako trénovať vlastne citlivosť a rozvoj energie v tai chi. Keď máme tú guľu energie, môžeme sa v pánve, tak aby kolená ostali na svojom mieste, pootočiť do jednej strany. Horná ruka klesne dole, ako by sme niečo tak jemne zatlačili dole. Druhá ruka sa palcom zdvihne pred hrudnú kosť a otáčame sa v panve do druhej strany, ako keby ten oblak plával po oblohe. Kolená sú na mieste, čiže ten pohyb panvy je taký dosť minimálny. Znovu sformujeme tú guľu, horná ruka klesne, dolná sa palcom zdvihne hore. A tento pohyb vlastne voláme plávajúce oblaky, lebo ten pohyb rúk vyzerá, ako keby oblaky plávali po oblohe. V tai chi zostave by sme do toho aj kráčali, ale je kľudne možné pri tom stáť a ten cvik je rovnako funkčný. Tým, že celé to prúdenie energie sa deje pred pľúcami a pred srdcom, tak ten hlavný ozdravný efekt je na oblasť pľúc a srdca. A je to naozaj také veľmi harmonizujúce medzi mojimi žiakmi. Je to jeden z najobľúbenejších pohybov cvikov. Naozaj veľmi taký mekučký, plynulý pohyb a krásne to rozvíri tú energiu pred srdcom. Takže plávajúce oblaky, vždycky tá ruka, do ktorej strany sme otočení, klesne z hora dole, druhá sa zdvihne tak, aby ako keby držala tú energetickú guľu opretú o hrudník. V pánve, kolena na mieste sa otočíme, tú guľu, ktorú si opierame o hrudník, si prechytíme medzi ruky, vymeníme. Tá ruka zhora klesla, druhá sa zdvihla a ideme do druhej strany. Takže môžete vyskúšať doma a keď ten pohyb dokončíme, tak znovu len ruky dvihneme a uzavrieme, pustíme energiu cez naše telo naspäť dole, do nôh, do zeme. Takže malá ukážka.